Ahojte, v dnešnom videu vám ukážem, ako si svoj strih prekreslíte na látku a vystrihnete. Volám sa Katarína Berceli-Olesová a naučím vás šiť. Som autorkou online školy šitia, kurzov šitia a videonávodov, ktoré nájdete na akoušiť.sk. Dnes ideme pracovať už s konkrétnym pripraveným strihom. Ukážem vám, čo budeme potrebovať. Je to hotový strih, látka, krajčírsky meter, rôzne značiace pomôcky ako napríklad krieda či miznúca fixa, špendlíky, nožnice, prípadne rezacie koliesko a pravítko. Strih, ktorý máme pripravený, obsahuje všetky značky, čísla a popisy, podľa ktorých sa budeme riadiť. Na tejto bavlnenej látke vám ukážem základné vlastnosti materiálu. Látka je tkaná po osnove. Na kraji vidíme pásik z výroby, ktorý sa nepára. Keď sledujem tento pásik, sledujem vlastne osnovu látky. Ako vidíme, látka po osnove je málo pružná. Keď sa pozrieme kolmu na osnovu, sledujeme tak látku po útku. Látka po útku je o niečo viac pružnejšia. Látka naprieč je však najpružnejšia. Práve preto látku pod uhlom 45 stupňov môžeme použiť na prípravu šikmého prúžku. Strih pokladám na látku po osnove. Vidíme položený zadný diel šiat, horný diel šiat a rukav. Látka je položená v prehybe, lícom dovnútra. Tieto položené diely budem vystrihovať dvojmou. Ako prvé si obkreslím veľké diely strihu. Tu mám položený zadný diel. Na zadnom dieli si všimnem značku, dlhú šípku, ktorá mi ukazuje smer osnovy. Aby som strih správne položila na látku, vymeriam si rovnakú vzdialenosť od šípky ku kraju látky. Ja tu mám 8 cm po celej dĺžke. Ďalej si strih na látku prišpendlím na viacerých miestach. Pri obkresľovaní strihu musím pridať švové záložky. Pridávam 1 cm po obvode. Používam pritom meter. Spravím si značky, ktoré môžem pravítkom spojiť. Všetky značky zo strihu si prekreslím na látku. Pri značení odčevku môžem postupovať takto. Značím si dva vrcholy odčevku a jeho kraje. Zapichnem si špendlík spolu do strihu a látky. Otočím si strih a v mieste zapichnutého špendlíka naznačím krížik. To isté spravím na druhom vrchole odčevku. Pri spodnom okraji dielu pridávam 4 cm na záložku. Pomôžem si pravítkom. Nezabudnem však naznačiť, kde mi končí strih. Rovnakým spôsobom prekreslím predný diel. Nezabudnem taktiež správne vymerať osnovu od okraja. Rovnako pri pokladaní rukáva si správne vymeriam osnovu. Nikdy neposúvam strih ku okraju. Po obvode rukáva budeme pridávať po 1 cm na švovú záložku. V spodnom okraji rukáva pridáme 3 cm na švovú záložku. Nezabudnem prekresliť všetky značky. Napríklad značka, ktorá mi ukazuje, kde budem šívať rukav ku prednému dielu. A ďalšia značka, ukazujúca vrchol rukávovej hlavice, ktorá pôjde presne na ramenný šev. Pri strihaní látku neposúvam a striham opatrne obidva diely spolu. V miestach značiek spravím malý asi 3 mm nástrih. Rovnakým spôsobom vystrihnem ostatné diely šiat. Striham opatrne, aby som si neposúvala látku. Nezabudnem na žiadnu značku, pretože práve tie budem potrebovať pri šití. Pri pokladaní dielu, ktorý potrebujem iba jedenkrát, látku už nemám zloženú dvojmo.
Teraz už mám všetky diely vystrihnuté a poviem vám ešte jeden tip, ktorý ja vlastne používam. Tieto strihové diely, papierové strihové diely, ktoré mám položené na látke a spolu vystrihnuté, tak ja si ich vlastne nechávam stále spolu až do samotného šitia. Ak sa pýtate prečo, je to práve preto, lebo tento strihový diel sa mi neposunie. Viem si potom tesne prečítiť, viem si presne porovnať, či mám teda strihový diel presne vystrihnutý a či mám všetky značky na diely. Dúfam, že vám dnešné video naozaj pomôže a že už bude strihanie podľa strihov pre vás naozaj jednoduchšie. Ak budete mať ešte nejakú otázku, kľudne mi napíšte. A samozrejme, video ďalej zdieľajte.